Pracujeme s touto témou práve kvôli tomu, aby sme citlivovali profesionálov v oblasti rodovej rovnosti, pretože rodové stereotypy sú hlboko zakorenené v našej krajine a obávam sa, že na východ od centra je to čím ďalej drsnejšie, takže naozaj s týmto musíme pracovať. Volám sa Apolónia Sejková a som zakladateľka, predsedníčka združenia My Mami. Súčasťou našich vzdelávacích aktivít je aj citlivovanie profesionálov, ktorých sa téma násilia páchaného na ženách týka. Týmito profesionálmi sú jednak policajti, jednak zamestnankyne úradov práce, odborov sociálnych vecí, a taktiež sú to napríklad aj učitelia, lekári, zdravotnícky personál, všetci, ktorí by vlastne s touto témou mohli prísť do kontaktu. Čo sa týka samotných aktivít, ktoré v rámci tohto vzdelávania robíme, máme na to pripravenú celú takú sériu aktivít. Jednou z tých takých najpoužívanejších a tá, ktorá odhalí vlastne tie najčastejšie mýty, je práve aktivita Mýty a fakty. Mýty a fakty sú vlastne o tom, že tímu profesionálov, s ktorými pracujeme, rozdáme lístočky, na ktorých sú také tie najčastejšie mýty. Ako príklad môžem uviesť napríklad, že príčinou násilia páchaného na ženách je alkohol. Toto je veľmi častý mýtus, ktorý považujú mnohí profesionáli za fakt. A paradoxne je práve alkohol tým pádom ako keby poľahčujúcim prvkom pri ich práci, tak ako pristupujú vlastne k ženám, ktoré násilie zažívajú. Tieto mýty vlastne rozdáme a diskutujeme o nich. Nie je to len o tom, že povieme áno, mýtus, nie, je to fakt, ale snažíme sa vlastne nejak logicky na základe príkladov a hlavne na základe našej praxe a toho, o čom sa rozprávame s našimi klientkami a na základe toho, s čím ženy prichádzajú, osvetľovať im, prečo jednotlivé názory nie sú faktami. Jeden z takých mojich, v úvodzovkách poviem, obľúbených je, že násilný otec, násilný manžel môže byť dobrým otcom. Toto je bohužiaľ tiež jeden z veľmi častých mýtov. Veľmi často aj profesionáli, ktorých sa to najviac týka, zabúdajú na to, že rodičia svoje deti vychovávajú najviac svojim príkladom. Okrem metódy mýtov a faktov snažíme sa v rámci týchto vzdelávaní profesionálom vysvetliť a objasniť im cyklus násilia. Teda hovoríme o tom, aké fázy v tom násilnom vzťahu sú, prečo niektoré fázy vymiznú, kedy najčastejšie sa napríklad násilie v tom vzťahu objavuje a prečo. Taktiež to robíme vlastne formou diskusie, pretože mnohí tí profesionáli svoje skúsenosti majú a takýchto vzdelávaní niektorí z nich už aj niekoľko absolvovali, ale je vždycky dobre sa k tejto téme vrácať, aby na to nezabúdali, v akej fáze sa vlastne oni dostávajú do kontaktu, či už s obeťou alebo so zneužívateľom. Ďalšou takou témou, o ktorej zvykneme s nimi hovoriť, je častá otázka, nie len laickej, ale žiaľ aj odbornej verejnosti, prečo zo vzťahu násilného žena neodíde. Takže veľmi často im to zdôrazňujeme práve na príklade, aké je to, keď máte zmeniť len zamestnanie, koľko máte pre a proti. A v prípade odchodu z násilného vzťahu vlastne žena prichádza o miesto svojho pobytu, prichádza o bezpečie, deti prichádzajú vlastne o svoje väzby, ktoré majú s priateľmi, susedmi. Odchádza vlastne mnohokrát aj od príbuzných, od širšieho príbuzenstva. Je to naozaj veľmi, veľmi významná zmena života, na ktorú je potrebné sa pripraviť. Nehovoriac o tom, že cyklus násilia súvisí aj s tým, že tie ženy mnohokrát odchádzajú a vracajú sa do tohto vzťahu opakovane, pretože stále tam prebiehajú pocity viny, pocity zabezpečenia celej rodiny pre svoje deti. Keďže väčšina žien, ktorá k nám prichádza, neprichádzajú s objednávkou, aby sme ukončili ich vzťah, ale chcú, aby sme dohovorili násilnému partnerovi, aby násilie prestalo, pretože stále veria na záchranu rodiny. A niektorým z nich sa to môže aj podariť. Ďalšou témou, o ktorej sa často rozprávame, je tzv. Teória troch planét. Teda, že žena v násilnom vzťahu sa vlastne pohybuje na takom území
troch inštitúcií, ktoré aj historicky, aj svojou podstatou a svojim cieľom vznikli ináč, a preto majú veľmi kontradiktorné požiadavky na tú ženu. Jednak je to polícia, ktorá chce, aby žena zberala dôkazy, aby chránila seba a deti pred násilným partnerom, teda najlepšie odchodom. Potom sú tu súdy a sociálno-právna ochrana, ktoré chcú, aby zabezpečila vhodné prostredie pre život detí, aby teda zabezpečila fungujúcu domácnosť a taktiež aj bezpečie. No a zároveň ale je požiadavkou, aby žena pripravovala aj deti, aj seba na ďalšie ako keby pokračovanie vzťahu s tým otcom a manželom v rámci teda spoločnej opatery o deti po rozvode alebo rozchode páru z dôvodu násilia. A to sú naozaj požiadavky, ktoré je veľmi ťažké v jednej osobe sklbiť. Ak sa rozhodnete v rámci vašich vzdelávacích aktivít alebo aktivít informatívnych o rôznych témach zaoberať sa aj témou rodovo podmieneného násilia, je na začiatku veľmi dôležité si niektoré veci uvedomiť. V prvom rade si musíte vyjasniť, ako to máte vy. Mali by ste byť naozaj s touto témou vysporiadaní a mali by ste mať dostatok teoretických vedomostí o téme, vedieť, čo vlastne znamená rodová nerovnosť, ako rodová nerovnosť súvisí s násilím, ktoré je páchané na ženách v intimnom priestore domova. A zároveň by ste mali mať pripravený priestor. Ten priestor zdá sa to byť ako taká drobná technická poznámka, ale keďže sa bavíme o veľmi ťažkých témach, je dôležité, aby ten priestor bol dostatočne veľký, ale zase nie tak veľký, aby ste sa nepočuli, aby ste mohli hovoriť vlastne aj stíšenými hlasmi. Je dôležité, aby priestor bol vetraný pravidelne, aby každý účastník mal v rámci toho spoločného priestor sám pre seba, nebol na ňo vyvíjaný aj fyzický tlak. Ďalšou takou dôležitou vecou je upozorniť všetkých účastníkov takéhoto stretnutia, že ak s touto témou majú nejaké osobné skúsenosti, nevyriešené traumy, je úplne v poriadku, ak v priebehu diskusie alebo seminára alebo workshopu odídu a ste tu pre nich aj počas prestávky. Mnohokrát sa stalo, že niektorý z týchto profesionálov, s ktorými sme pracovali, prišiel cez prestávku a chcel riešiť vlastne nejakú konkrétnu situáciu, ktorá sa týkala či už jeho, alebo nejakého klienta, klientky. Zároveň je dôležité skutočne rešpektovať všetky pravidlá otvorenej diskusie a otvoreného dialogu. Rešpektovať názor iných, nevstupovať vlastne do vyjadrovania názoru, s ktorým nesúhlasíme. Zároveň ale obmedziť vlastne v diskusii časovo jednotlivých účastníkov, pretože mnohokrát, tak ako v diskusiách na akékoľvek iné témy, sa stáva, že si jeden z účastníkov zaberie príliš veľa priestoru a potom to vlastne tí ostatní ako keby vzdali. Veľmi sa nám osvedčilo mať vlastne pripravené nejaké základné materiály. My pracujeme s tým, že okrem teda cyklu násilia zvykneme účastníkom odovzdávať aj také manuály, ktoré sa týkajú jednak ako vyzerá vzťah, ktorý je partnerský a ako vyzerá vzťah, ktorý disponuje mocou a kontrolou. Toto je tiež také veľmi dôležité a ak si tí účastníci z toho vzdelávania neodnesú nič, tak aspoň tieto materiály im ostanú a majú potom priestor sa v súkromí svojho domova napríklad na touto témou zamyslieť. Mali by sme ako profesionáli, ktorí o téme hovoríme, mať na pamäti, že zasahujeme do veľmi hlbokej intimnej sféry všetkých účastníkov. Každý z nás máme skúsenosť s partnerstvom svojich rodičov, mnohokrát aj so svojím vlastným partnerstvom. Mnohokrát sú to situácie, ktoré sme zažili či už na sebe, alebo zažili ich ľudia, ktorí sú pre nás referenčnými bytostiami a preto je tá téma veľmi hlboká, veľmi dotýkajúca sa. Majte to na pamäti a takto citlivo k tejto téme aj pristupujte. Toto je asi to najdôležitejšie, čo sa dá k tomu povedať.